Pán tréner, prvý zápas série proti Zvolenu, prehra na domácom lade 0-3, vaše hodnotenie? Tak prehra nepoteší jednoznačne. Hostia mali viac hry, prestrelali nás. Trápime sa v koncovke, to sme sa trápili už na konci základnej časti. V posledných zápasoch málo gólov dávame a dneska sa to prejavilo v plnej kráse. Pred zápasom ste v podstate lepili zostavu. Nebol aj možnostný problém, že ste do poslednej chvíle nevedeli, aké zostavy budete hrať? Prišli dva hráči z juniorky, Vitek a Trnavský. Myslím si, že to mužstvo posilnilo, patrili k najlepším hráčom. Žiaľ, ostatní naši hráči, ako keby dneska na lade neboli, netlačili sme sa vôbec do šanci a výsledok je úplne zaslúžený. Proste zvolen. Vy ste zápas začali s prvým útokom, ktorý väčšinu sezóny prispieval tými gólmi na vaše konto, čiže Dinga, Dmitriel, Havala, ale v priebehu zápasu ste dosť miešali toto sa najmä v útokmi. Aký bol účel toho, lebo v tej prvej tretine ten prvý útok zase nehral zle? V prvej tretine mali do šanci, ale dá sa povedať, že tam dvakrát Dinga mal šancu, nevyužil to, potom sme to trošku rozhodili, nakoľko sa nám zdalo, že niektorí hráči nepodávajú taký dobrý výkon a potrebovali sme, aby hrali aj druhé útoky, nielen prvý, preto sme to rozhodili, ale bolo to nakoniec úplne jedno, keďže nikto nedal gól, takže nepomohlo to. Posledné 4 zápasy si strelili len 2 góly. To je veľmi zlá bilancia, nehrá už aj možno problém nejaká psychika, alebo že nelezie to v úvodzovkách aj na hlavu tým hráčom? My mám pocit, že hráčom nie skôr nám trenérom, pretože v každom tréningu ich nutíme k tomu, aby na 100% zakončovali, robili všetko na 100%, ono na tréningu je to niekedy iné, že ten gol dá a myslia si, že je to v poriadku a v zápase sú pod tlakom. Hovorím, dneska sme nemali nejakú vyloženú šancu. Takže tí hráči si musia vstúpiť viac do seba a play-off odmakať úplne ináč ako dnešný zápas. Inkasovali ste gól tesne na konci druhej tretiny, hovorí sa, že ten gól do šatne je dosť nepríjemný. Bola aj potom možno sťažená práca pre vás trénerov v druhej prestávke? Tak dostať gól pri našej presilovke 10 sekúnd alebo 5 sekúnd pred koncom, to bolo bytočná chyba, tam hráč Živinský jednoznačne to mal zahrať úplne ináč. Takisto hráč Trnavský to mohol riešiť ináč. Doplácame na individuálne chyby, hovorím, hráči hrajú relatívne dobre, potom spravíme jednu veľkú chybu a dostaneme gól. Zároveň zrejme aj menšia chyba sa stala pred druhým inkasovaným gólom, keď ste vlastne boli vykázaní pri vhadzovaní, o čo tam šlo vlastne? Ono sa to ťažko hovorí, keď hráčom tréner nakreslí, kde majú stáť, kto kde, potom ide, postaví sa inde, potom dostal pokyn, že majú stáť, kde bol kreslený, samozrejme pohol sa, vymenili nás príbuli, išiel tam iný hráč, už to bolo celé s prepáčením zlé. Ešte do hostia mali šťastie, že to trafili do prázdnej brany. Prvý zápas ste prehrali 0-3, chystáte nejaké zmeny do toho zajtrajšieho? No určite chystáme zmeny, hlavne neprídu hráči z juniorky, ktorí zajtra budú trénovať s juniormi, to znamená, že budeme ich musieť nahradiť, máme zranených hráčov, uvidíme, ako bude zostáva, musíme si to rozmyslieť. A aj napriek prehre, ale musím pochváliť brankára, ktorý nás drží, už aj v Skalici nás držal, takže pevne verím, že aj zajtra nás podrží.